Kovované kreslo je veľmi jednoduché a praktické. Najprv si sadneme na kreslo, povolíme jeden klip, druhý klip a teraz podvihnutým operadiel polohujeme sklon. Keď si vyberieme vhodnú polohu, klipy opäť uzavrieme a je hotovo. Vysúvanie nožičiek funguje po otvorení klipu. Je to veľmi jednoduché. V zadnej časti kresla RS sa nachádza zips, v ktorom sú vložené dva ohrievače. Tieto ohrievače vám spríjemňa rybačku v chladných mesiacoch.